Knižku Judith Šalansky Žirafí krk som si nevybrala sama. Vybrali sme si ju v rámci knižného klubu, ktorý máme so pár kamarátmi, na ktorý chodíme so pár kamarátmi už asi 2 alebo 3 roky. Ale možno, že by ma zaujala aj inak, pretože autorka v nej predstavuje učiteľku biológie v rokoch. A mám pocit, že je to generačná knižka, napriek tomu, že autorka sa narodila v roku 1980 a teda by som o nej nepredpokladala, že bude písať spôsobom, ktorý ma úplne zaujíma, ale kniha ma zaujala, pretože hlavná hrdinka je darwinistka a myslím si, že ja som tiež darwinistka, takže máme spoločný alebo veľmi podobný pohľad na život, aj keď mám pocit, že ja taká depresívna ako Ingela Omarková nie som. Kniha sa mi veľmi páčila, pretože je sugestívna a popisuje vnútorný život človeka, ktorý už má niečo za sebou a ktorý má vyhranený postoj k životu a pohľad na svet. Prekvapilo ma, ako veľmi sa zaoberá žiakmi, ktorých učí. Je to učiteľka biológie na strednej škole. Páčilo sa mi, že sa nimi zaoberá a že im rozumie, alebo že ich rozoznáva. Knižku som čítala na jednej ceste z Prahy do Bratislavy vlakom a veľmi, veľmi som sa do nej ponorila.